Dobre, nechcem už teda tiež moc zdržovať, ale v princípe, aby ste si vedeli predstaviť, že aký software vlastne vyrábame, tak nielen, že vyrábame hardware, ale samozrejme na ten hardware potrebujeme vyvinúť aj nejaký software. Čiže Ad1 je súčasťou nášho vývoja firmware tzv. Pre samotný náramok, samozrejme nejaký firmware beží aj na tom samotnom kolektori. A ako keby posledná vec, ktorú potrebujeme v rámci softwarového vývoja vyvinúť, je to naše celé riešenie softwarové, ktoré beží potom na dvoch lokalitách. Jedno je ako keby na tej domácej bráne, čiže v tomto prípade na tomto počítači, a tá najväčšia časť beží teda v tom cloudovom priestore. Je tu spomenutá ešte taká známa vec, ktorú ste sa možno stretli, je to Internet of Things, alebo Internet vecí. A to je presne to, čo vlastne naše riešenie ako keby spĺňa všetky tieto charakteristiky, a tým pádom sme sa rozhodli využiť ako keby dostupné štandardy, prístupy, procesy a best practices z tohoto celého sveta na to, aby sme to implementovali na naše riešenie. Čiže v podstate z toho vyplýva to, že naše riešenie je platformovo takmer identické s riešeniami pre Smart City, Smart Industry, Smart Home. To znamená, bude v budúcnosti veľmi ľahko integrovateľné napríklad s vašou domácou automatizáciou, keď to mám tak povedať. Čiže jednoducho, ak máte doma nejaký Jabotron, ktorý vám stráži senzormi pohyb v priestore, takisto tak bude možno využiť aj tieto informácie, zintegrovať a poskytnúť to ako keby komplexné ucelené riešenie v rámci toho samotného priestoru. Tie samotné procesy, ktoré v tom byte sme už spomenuli, čiže je to ako keby hlavne ten zber údajov, jeho vyhodnocovanie, čo pozostáva z nejakého reportingu a alertingu a potom samotná správa. A ako som povedala, prebieha to teda hlavne na mobilnom telefóne, kde sa má ako keby vyskytovať, alebo teda prebiehať tá každodenná práca s tým riešením, a potom cez webové rozhranie, kde sa riešia skôr nejaké možno administratívne veci. Ale samozrejme tá funkcionalita je dostupná na ľudných zariadeniach identicky, čiže používame ako keby tie isté služby aj pre tú webovú, aj pre tú mobilnú aplikáciu. A notifikácie, ako som spomenul, to je niečo, čo zase využívame klasický zabehnutý spôsob. Ukážeme si, čiže napríklad aj na tomto Windowsovom počítači vám notifikácia v prípade opustenia priestoru vybehne ako klasická Windowsová notifikácia, čiže tam vpravo dole máte takýto notifikačný panel, kam vám chodia notifikácie o tom, že si máte nainštalovať updaty, tak presne medzi ne sa vám zaradí aj notifikácia o tom, že sme stratili dáta z nášho náramku, a považujeme to za opustenie priestoru. Ešte ak si všimnete teda na to naše riešenie, napríklad to, že tam vidíte ABCD, to nie je iba náhoda, bolo to už viac menej spomenuté. Vedeli by sme samozrejme tie kolektory pomenovať kuchyňa, kúpeľňa, obývačka, ale keď teda sa zamyslíme na to, čo tu bolo povedané, že tá presnosť je 1,5 metra, tak nie v každom priestore sa to takto dá dosiahnuť. To znamená, bol tu spomenutý use case, že asi také najvážnejšie je napríklad, keď sa človek prestane pohybovať v kúpeľni, ale dosť často si mám predstaviť, že kúpeľňa je relatívne malý priestor, ktorá má kde je veľa všelijakých elektrických zariadení, všelijakých trúbiek, vodoinštalácia, čiže zrovna možno umiestnenie kolektora do kúpeľne nemusí priniesť želateľné výsledky, čiže treba určite spomenúť to, že každý ten priestor je veľmi špecifický a nie všetky tie naše snahy môžu byť úspešné. To znamená vedieť detekovať, či sa človek nachádza v kúpeľni alebo na WC, môže byť relatívne komplikovaná záležitosť. Ale samozrejme je to našou snahou sa dostať až na nejakú takúto presnosť, ale narážame aktuálne na vlastnosti tej Bluetooth technológie, ktorá takého možno niečo nebude v tejto verzii schopná. Dobre, čiže prešli by sme možno na nejakú krátku ukážku. A nie, vlastne ešte som zabudol dôležitú vec. Samozrejme, celé toto riešenie, tým, že zbiera nejaké medicínske, biometrické údaje, tak sme si povedali, že budeme k tomu pristupovať ako k vysoko citlivému riešeniu a tým pádom sme ako keby úplne na začiatok všetkých tých požiadavok postavili požiadavky na bezpečnosť. Čiže toto riešenie stávame ako keby s bezpečnosťou ako prvoradným faktorom vývoja celého toho riešenia. Čiže ako som už spomenal, všetky prístupy k údajom, k jednotlivým službám prechádzajú veľmi prísnym systémom riadenia prístupov. Využívame cloudové riešenie a práve aj preto, že v cloude je veľmi jednoduché ako keby využiť všetky bezpečnostné koncepty, ktoré sú aktuálne ako keby k dispozícii. To
to je výhoda proti takým on-premise riešeniam, kde jednoducho tieto riešenia bezpečnostné môžu byť veľmi drahé. Čo samozrejme potom musíme ako keby v tých ďalších caseoch zvážiť, pretože dosť často sa stáva, že jednoducho niektoré tie enterprise riešenia napríklad nebudú môcť využívať cloudové riešenie, tak ako máme postavené a budú musieť využívať niečo, čo budeme nazývať privátny cloud. Čiže toto je presne to, čo budeme musieť riešiť ako prvú vec, ako to celé zabezpečiť, pretože naozaj sa aj na vysoko citlivé údaje, biometrické, nielen okolové, ale samozrejme aj tých medicínskych údajov monitorovaných osôb. Samozrejme teda bezpečný prenos údajov a datová bezpečnosť, čiže všade, kde sa tie data ukladajú, musí byť ukladané dostatočne bezpečne na to, aby sa nedali nejakým spôsobom či už odsudziť alebo zneužiť, alebo podhodiť tam nejaké možno iné falošné údaje. Veľmi teda dôležitý faktor tohto celého riešenia je spoľahlivosť sa na tej infraštruktúry. Ako sme povedali, využívame napríklad štandardné konzumerské riešenie Wi-Fi, ktoré asi všetci máte skúsenosť, že nie je úplne spoľahlivé, čiže Wi-Fi dosť často vypadáva. Takisto ak máte takého internet providera ako ja, to tam vypadáva internet ako taký, čiže každý piatok na hodinku napríklad. Čiže musíme sa samozrejme s nejakým takýmto faktom, respektíve tú vlastnosť toho riešenia, s ktorým nevieme nič robiť, musíme sa teda tomuto faktu prispôsobiť a jednoducho dbať na to, aby sa nám naozaj žiadne údaje za žiadnych okolností nestratili, pretože to môže mať samozrejme fatálne následky kľudne aj na zdravie tej monitorovanej osoby. A dôležité samozrejme musíme to riešenie postaviť tak, aby sme v prípade zistenia nejakej bezpečnostnej vady vedeli veľmi efektívne, rýchlo dostať aktualizáciu na všetky príslušné komponenty, čiže napríklad aj do tých samotných nositeľných zariadení, čiže musíme mať samozrejme vybudované celé riešenie nasadzovania aktualizácie na všetky tie komponenty, ktoré